pohodě, že ztratí se dva kvalitné týmy a asi dneska si nikdo nedaroval ani metr ladu a myslím, že ten zápas mal výborné tempo a všetky asi parametre tých týmov, ktorí by mali hrať o špicu a samozrejme bolo to vidieť na lade. Škoda gólu ku koncu trošku, zaspal som si, nepokryl hráča, ináč možno sme to mohli zvládnuť v riadnom hracom čase, ale som taká nápad, že som to trochu v tom predĺžení napravil, takže som rád za dva body samozrejme a stále, že vyhrávame, takže dodávam to určite ďalšie sebavedomie na ďalší zápas s Košicami. Myslím si, že v tom predĺžení hlavne sme mali my veľmi veľa šanci do začiatku, lebo tam musím pochváliť fakt Mareka Šinka, tam mal neuveriteľný zákrok, ktorý chytil a z toho sme zaútočili a parádna hrávka Miša Chovaná, ale už som to zužitkoval, takže som veľmi rád, že nás som trošku vrátil nejak. Zvolenú sa darí prepracovávať čoraz vyššie, teraz vlastne len bodík za Košicami, tretie miesto, 7 víťazstiev za sebou, ako to vplýva na mužstvo, na kádre? Samozrejme, že každou výhrou ide tá psychika hore a je to vidieť na tom týme a ja si myslím, že každý si o mnoho viac verí na puku, viac verí v tých situáciách, zvládame to, samozrejme golmani nás držia už jeden či druhý a ja dúfam, že to iba pôjde takto ďalej a budeme potvrdzovať ďalej tú formu, ktorú máme. Čo je za tými 7 víťazstvami za sebou? Tak môžem povedať, ja som tu kratšie, ale fakt skvelý kolektív, dobrá partia, si myslím, to je hlavná vec a samozrejme dodržujeme systém veci, ktoré nám určia tréneri a to sú ďalšie také veci. Samozrejme chyby sa robia, je to hokej, je to šport, ale snažíme sa ich robiť čo najmenej a ja myslím, že to nás vedie stále víťazstvom.